Miro! Poď! Poď proste! Poď, Mire! No poď, Miro. Čo musíš? Nemusíš. Tancuj. Tancuj! Tancuj. Neplač. No, Miro! Miro, čo s tebou? Rozpíš to! Aj, brucho, roztancuješ! Vytancuješ! Poď. Majlandoko. Čo ty? Ideš okolo to! Jemu na piču. Jemu na piču. Grcaj! Poď, Miro, opri sa do toho. Miro, ty si pán. Miro, ty si pán. Poď, šnúra. Čo ti jebe? Miro, ty si pán. Ty si veľký pán, Miro. Pomôžem ti, vysvetliť. Ale toto je pán. Nepovedaj mu, než ho otrhneš, ty kokot. Komu ideš, komu? Nebo by som aj jebať chcel, keby si bol žena. Miro, poď! Naď, drž to. Nič, Nemačka, drž to. Poď, Miro. Poď, ber bicykel. Miro! Škoda, že si bol predtým, bratu. Miro, postav. Miro, poď hore! Láhni si, zaspíš. Vyspíš sa do toho. Mira! Miro, potancovať! Nevstane. Hop! 5 eur, že sa nepostaví, Mirec. Ne, nechod na, ne, toto nerob. Zle sa ďal. Jebneš dole a ťa nebudem vyťahovať. Miro, postav sa potancovať! Daj ruku! Daj ruku! Tak sa postav sa. No poď, Miro. Mírko, čo ti je? Mestskí policajti došli. Miro. Miro? Ja ťa zvíju. Ty si pani? No. Ne? Miro. Ty si kokotí chalan. Kde si bol? Ukáž sa! Ukáž sa, Miro! Miro, ukáž sa, ti ho pasuje. Miro, ukáž sa. Pome! No potancovať už! No poď. Hrajú si, Miro, hrajú! Keď si papier! Poď hore! Poď hore! No poď hore. A tancovať ideme ale. Dávaj! Vykrúť sa! Púľo v otočku! Nejebni. Tam nechod donútra. Daj mu loptu! Daj mu loptu, Jerry! Ne, on niečo rozbije. Jebnutý. Miro, poď! Miro! Rád to. Kam ideš, Miro? Nechod donútra. Nerob, či čo nerob. Rozbiješ tie dvere a potom ja rozbiješ. Poď von piť, ne? Nechod tam! Miro! Kam ideš, Miro? Nejdeš sem, ne? Utekaj von. No, poď von. Ja môžem ísť. No, ale tu nebudeš. Ja môžem. No, utekaj, sa tu vygrcaš, ja to nebudem potom. Však ja sa na teba nehnevám, len poď von, lebo náhodou tu obricáš a radšej to obricaj vonku. Aká obricáš? Však ja sa na teba nehnevám. Nehneváš môj. Nie, ja sa nikdy na nikoho nehnevám. Lebo život je moc krátky na to, aby som sa na nikoho hneval. Nehneváš. Nehnevam sa na teba, Mirko. No. Nehnevam. Nehnevam sa na teba. No poď von, poď ešte. Počkaj môj.
Hej, má rád. No nepadni. Ježiš, to nie. Ja som tam, ja. Čože? Ja som tam, ja. Nehnevám sa na teba, čo sa bojíš? Hoďte. No poď von. Poď trošku von na čerstvý vzduch. To ti nerobí dobre, tu je smrad. No. Poď. No utekaj. Čože? Čo robím? Ja tebe nehrozím. Ja ti len skúšam hovorím, aby si bol von, lebo tu keď sa vygrčáš. Nie, nie. Počúvam!